Rozmýšľali ste nad tým, ako vaše dieťa čo najlepšie pripraviť na návštevu zubnej ambulancie a aké slova je vhodné voliť pred či počas zubného ošetrenia? V tomto videu si povieme o pravidlách komunikácie s detským pacientom, ktoré platia na našej klinike. Prvým pravidlom je, že v ambulancii nepoužívame zakázané slova. Medzi ne patria výrazy ako injekcia či pichať. No nevhodné sú aj zdanlivé povzbudenia, ako neboj sa, nebude to bolieť, alebo nič ti nebudú robiť. Práve tieto slova a vety v dieťati vyvolávajú pocit neistoty, strachu či pocit blížiaceho sa nebezpečenstva. Aj z toho dôvodu deti pri prvej návšteve neošetrujeme a je pre nás veľmi dôležité, aby pred samotným vyšetrením dieťa vedelo pomocou vhodného výberu slov, čo sa bude robiť. Moji malí pacienti vedia, že kazy zubov zamrazujem špeciálnym perom a takisto ich nepichám, ale kazy zubov vytlačam z bunkrov, ktoré majú ukryté v zúbkoch. Zuby nevrtám, ale sprchujem a potom zúbok vyplním plastelínou, na ktorú svietim čarovným svetielkom. Spojenie neboj sa taktiež nie je vhodné, nakoľko vyvoláva možno blížiacu sa hrozbu. Strach je úplne prirodzený a pozorujeme ho vtedy, ak sa dieťa cíti v ohrození či v novej neznámej situácii. Veľmi nám preto pomôžete, ak si doma s dieťaťom zahráte hru na zubára, prečítate si zúbkovú knižku či pozriete rozprávku. Taktiež si môžete priniesť vášho obľúbeného plíšaka, ktorý bude náš modelový pacient a ktorému budeme spoločne počítať zúbky. Druhé pravidlo znie, že na dieťa hovorí vždy iba jeden. Počas ošetrenia v zubnej ambulancii vnímame, že nám v rozhovore s vašim dieťaťom chcete pomôcť. No niekedy môže byť dieťa zmetené z viacerých hlasov a podnetov a takisto rozhovor medzi lekárom a dieťaťom býva narušený. V komunikácii s deťmi nám naozaj môžete dôverovať. Pravidelne absolvujeme školenia so skúsenými odborníkmi, ktorí nám pomáhajú ešte hlbšie nahliadnúť do detského sveta. Tretím pravidlom je, že dieťaťu nikdy neklameme. Práve klamanie vedie k strate dôvery, čo je jedným z hlavných dôvodov nespolupráce dieťaťa v zubnej ambulancii. Najviac nám vie pomôcť, ak je dieťa vopred pravdivo oboznámené, čo sa bude robiť. Potláčať v ňom strach pomocou klamstva nie je kľúčom k úspechu, ale poctivá a najmä pravdivá príprava na to, čo sa bude diať pomocou vhodných slov, je najdôležitejšia. Namiesto vety neboj sa, pani doktorka ti nič nebude robiť, je vhodnejšie povedať, že pani doktorka sa najskôr pozrie na zúbky so zrkadielkom, zúbky spočíta, aby zistila, či ti žiaden nevypadol a ty budeš popri tom pozerať rozprávku. Na záver by som ešte zdôraznila, že odkladanie zubného ošetrenia pre strach zo zubného lekára nie je dobrou voľbou. Práve naopak, ideálne je navštíviť zubného lekára ešte skôr, ako má dieťa nejaký problém či bolesť. Vhodná doba je už po prerezaní prvých mliečnych zúbkov. Návšteva zubnej ambulancie už s prítomným problémom vyvoláva v dieťati spojenie, že do ambulancie sa chodí vtedy, keď má bolesti a výrazne nám to sťažuje budúcu spoluprácu. Ak sa vám toto video páčilo a myslíte si, že by bolo užitočné aj pre vašich známych, dajte nám like a prosím zdieľajte ho s nimi. Ak by ste sa chceli dozvedieť ešte viac, kľudne nám napíšte otázku do komentára alebo nám dajte odber a neuniknú vám už žiadne naše videá.